Milí diváci, dve piesne od Milana Ivana ste si už vypočuli a ja si myslím, že teraz je taký vhodný čas, aby sme sa troška porozprávali. Čo povieš, Miňo? Ahoj. Ahoj, dobrý večer. Ahoj. Ja som chcela povedať to, že či si nechceš so mnou vymeniť túto pozíciu? Pretože už viackrát sme sa stretli na akciách, kde si ty moderoval. Ako vnímaš moderovanie? Je to niečo lepšie ako spev, alebo je to jedna ku jednej? Vieš čo, Alenka, ja ti veľmi rád prenechám túto pozíciu dnes ty večer a kľudne si moderuj, nie je s tým problém. Iba ak by sa so mnou vymenila, takže ty pôjdeš za mňa spievať ďalšie dve pesničky. Oh, tak to radšej nie. To nie, to nie. To, tú ostudu, to by si si nechcel prežiť. Ale aby som sa vrátil k tomu, vieš čo, ono to prišlo tak nejako samo. Ja som pôvodne, na začiatku ešte som nespieval, tak som dosť veľa akcií na základnej škole a na strednej a tak moderoval. No a ono to potom už prišlo, že trebalo by to ešte niečo k tomu, tak sme začali nahrávať pesničky a som začal spievať. Takže ja to moderovanie mám veľmi rád, ale je to fakt náročná práca sama. Vieš, o čom rozprávam. A niekedy je to veľmi zaujímavé, ale tak mám to rád. Ale vieš, že mňa to celkom bavilo, keď si sa ma ty pýtal. Ja som bola vtedy taká nejaká uvoľnená, tak inak to šlo ako tu, že tu musím tak nejak, toto je také náročnejšie klas otázky, ako odpovedať. No ale zase niekedy tá otázka nemusí sadnúť a môže človek z toho vykľučkovať úplne hrozne. Takže hovoríš moderovanie teda a spievanie u teba? Spolu, zajedno. Ako spievam rád, veľmi rád a som najšťastnejší, keď som na pódiu a fakt tí ľudia mi to vracajú naspäť tú energiu. Je to niečo neskutočné a zvlášť, keď sa im pesničky páčia. Ale pri moderovaní je to trošku inší pocit. Tam máš väčšiu zodpovednosť v tom slova zmysle, že naozaj veľmi záleží na tom, čo povieš, ako to povieš a samozrejme, ako to tí ľudia pochopia. Ale vieš čo, je to možno tak jedna za jedna. No, keďže je teraz také jesenné obdobie, tak sa ťa spýtam, či si spomínaš na nejaké obdobie, kedy si v detstve, alebo možno i neskôr, púšťal napríklad šarkanov, alebo zberal šípky, gaštany. Hovorí ti to niečo? Máš nejaké také spomienky? Vieš čo, áno, ja mám jeseň veľmi rád. Ako mnoho ľudí hovorí, že tie ročné obdobia idú tak rýchlo, že tá jeseň alebo tá jar už ani vôbec nie sú. Ale mne sa toto obdobie veľmi páči, hlavne vtedy, keď je takáto teplá jeseň, ako je tohto roku. Že sa dá vysť fakt do prírody, ideme do lesa, mami nás s tatinom chodia na huby, keď mám čas, idem s nimi. A minule som ten čas mal, ale by si neverla, ma nezobudili ráno. O 4:30 odišli z domu a vrátili sa až okolo 7:00 a keď som sa ja ráno zobudil, hovorím, vy kde ste boli? Boli sme na huby, ale sme ťa nechceli budiť, si taký akože vyčerpaný, tak akože si pospí trochu, hovorím, mamina, mohli ste ma zobudiť, mne ten les dodá viac energie ako ten spánok. Takže ľutujem, že ma nezavolali, ale šarkana som nejako nepúšťal, ani niečo podobné, gaštany sme zbierali do školy, ale na tie huby by som zašiel rád. No tak ale verím, že ráno, keď ťa zobudili, tak už ťa čakali nejaké príjemné raňajky, treba z nejaká praženička s hubami alebo niečo také. Vieš čo, nie, mamina mi robila raňajky až potom. Ja jedávam dosť neskoro tie raňajky, až tak okolo tej 10:00, mne ráno okolo tej 6:00, 7:00 vôbec nechutí. Takže akurát, ako oni sa vrátili, mamina mi spravila raňajky a ja už som bol v tom svojom stave, že môžem raňajkovať. No keďže máš rád tú jeseň, stáva sa ti niekedy, že v jeseni teda je naozaj veľa kadejakých tých vírusov a tak, že sem tam ťa nejaký napadne? Vieš čo, nebývam chorý. Dosť často sa mi to tak stávalo, že som tú jeseň nejakým spôsobom zvládol a nebol som chorý. No a tu sa chcem spýtať, preruším ťa, tu sa chcem spýtať, že čo robíš preto, aby si nebol chorý, lebo to je také ojedinelé, že niekto povie, že ja nebývam na jeseň chorý. Máš nejaký taký recept, niečo, čo... Recept ani nie, ja si skôr myslím, že je to z hľadiska toho, že keď som bol mladý, tak som bol veľmi často chorý. Ja som bol veľký astmatik, ja som bol veľký alergik a trávil som viac času v nemocnici a po doktoroch ako v škole alebo doma. A teraz sa mi to ako keby nejako vracia naspäť, že tá imunita už je trošku viac vybudovaná, taká lepšia. A je to tým, že ja už mám asi, neviem, možno takých dobrých 10 alebo 11 rokov máme doma bazén. A ja som sa v takej studenej vode kúpaval v podstate až od apríla, až dá sa povedať do októbra. A to mi vybudovalo taký imunitný systém, že naozaj nemám teraz problémy absolútne s chorobou. I keď je pravda, že asi pred 2 týždňami, pred mesiacom som bol ešte trošku nachcipaný, ale to sa všetko vyliečilo. Mám dobrý tím lekárniček okolo seba. Pozdravujem ich samozrejme do lekárne v mojom obchodnom centre, kde pracujem. A tí sa o mňa starajú fakt veľmi, veľmi, veľmi vzorne. Dajú mi stále liečiky, také tie, že podporné a vitamíny a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja som v tomto zahojený. No, tak vlastne sme sa dopatrali k tej odpovedi, že užívaš nejaké také vitamínky a to, áno, že ako preventívne. Vieš čo, už keď je veľmi zlé, tak vtedy nejaké tie vitamíny, tie fakt tie podporné, alebo také nejaké výživové doplnky, alebo niečo také, ale určite to nie sú nejaké stále lieky, alebo niečo také. Dobre, takže sme sa dozvedeli, prečo Milan Ivan stále tak dobre sviežo vyzerá, že pretože on má s bacilmi, to má všetko už vyriešené a lekárničky sa o neho starajú a ja aj vás vzorne pozdravujem. Vzorne. A vzorne, dievčatá, neviem, či sú mladé, či staršie, ale skrátka určite sú to dámy, tak srdečne ich pozdravujem.
No a tak ešte jedna taká otázočka. Pripravuješ niečo nové? Máme sa na čo tešiť? Určite, že sa máte na čo tešiť, však čaká nás za chvíľočku nový rok. Každý rok si tak na Silvestra hovorím, že ten rok už bude lepší, ako bol ten minulý. A ja pevne verím, že tento rok to naozaj vyjde. Lebo zatiaľ sa to nejakým spôsobom nepotvrdilo, ale určite predpokladám, že budem robiť nový album, teda s Peťom sme už o tom rozprávali, čo ma veľmi teší a veľmi ma to naplňa. Takže dúfam, že budú nové songy, nové pesničky a že sa to ľuďom bude páčiť. Tak ja pevne verím, že to tak bude a určite aj naši diváci sú už netrpezliví, tešia sa a v tejto chvíli sa hlavne tešia, že si vypočujú ďalšie dve tvoje skladby. Milan Ivan, ďakujem ti za rozhovor. Alenka, ďakujem veľmi pekne aj ja. Milan Ivan. A idem vás presvedčiť v pesničke ďalšej o tom, že aj veľkí chlapci plačú, keď sa naozaj tá láska stratí. Poďme na to.